trošku zabavíme so zbraňami. Sekera! Lamačania, príjemný dobrý deň vám želám. Dovolte mi zložiť poklonu, že ste prišli aj dnes po roku. Pevne verím, že ste sa všetci tešili na tento náš pekný lamačský deň. Som z občianskeho združenia Lamačania, ktoré tento deň organizovalo aj minulý rok. A dovolte mi, aby som vám povedala spolu s predsedničkou občianskeho združenia Lamačania niečo viac o dnešnom dni, ale najmä o tom, čo sa nám podarilo za niekoľko rokov v Lamači urobiť. Bolo by fajn, keby sa niekedy aj niekto pridal, ale možno sa tak stane. Pre túto chvíľu mi dovolte predstaviť vám pani Máriu Rehákovú. Nech sa páči. Dobrý deň, milí priatelia, pozdravujem vás a som aj ja rada, že sme sa tu takto stretli. Už sa tu stretávame tretí rok a som rada, že sme boli oslovení, aby sme pripravili tento prvý program ako občianske združenie Rozalských hodov. Rozalské hody, to je odkaz predkov pre nás, lebo vznikli naozaj preto z oslavy za to, že ten mor sa zastavil, ako už pán starosta povedal. A preto boli len také malé stretnutia radosti práve tu v Lamači a prerástlo to ako takéto hodovanie alebo v takéto väčšie oslavy. To, Ježišmaria. To, že vlastne máme to odkaz predkov, je povinnosť naša, aby sme to udržovali aj pre budúce generácie, pretože môžeme vychovávať novú, mladú generáciu našich nástupcov kvalitne a dobre vtedy, keď poznajú svoju históriu. Tak aj vystúpenie šermiarov, za ktorým ja veľmi pekne ďakujem, tiež nám pripomenuli niektoré historické fakty z minulosti. Dnes sme pre vás pripravili spolupráci s Evkou Černou a občianskými členmi občianskeho združenia Vládko Baškovič, Janko Greguš, pán Volek, ktorý pripravil takisto program pre deti. Súbežne s našim programom bude aj súťaž rôzne pre deti rôznych vekových kategórií od 2. roka po 12. rok a môžu vyhrať zaujímavé ceny ako knihy, čokolády, cukrovinky a každý dostane diplom, čo je vlastne úžasné. Okrem spevákov sme pripravili pre vás aj prekvapenie, a síce spolupráci s spolkom vyslúžilých vojakov sme uvarili, alebo tu pán šéf uvaril guláš, ktorý vám budeme rozdávať zadarmo. Je tam v kotli pod tým stanom, treba sa teda len tam postaviť a dostanete veľmi dobrý guláš, ktorý teda robil vynikajúci kuchár, špecialista. A my sme pomáhali miešať, musím povedať. A dostanete k tomu chleba. Čiže zabávajte sa, priniesli sme hudbu, jedzte a takisto budeme dávať aj piť, ale teda nealkoholické nápoje, čiže pite. Príjemnú zábavu. Ja by som s tebou ešte nekončila, pretože si dlžná odpoveď na otázku, čo všetko už občianske združenie v Lamači urobilo za tie roky. Ale najprv oslobodím tu na pána vyslúžilého vojaka, pretože je to tak ohromné, že vyslúžili vojaci sa sami prihlásili, že sú ochotní a s láskou a radosťou uvaria guláš pre Lamačanov, ktorí zadarmo rozdajú. To je tak milé. Povedzte mi, čo to znamená presne tento váš spolok? Ako sa stretávate? Kto ste? No, spolok vyslúžili vojakov, hoď a živa pomáhal sociálne slabším a tak. A robí všetko pre Lamačanov. Robíme to s láskou, vždy organizujeme tieto hody, guláše, máje staviame, vianočné trnky, je to záležné. Prajem každému dobrú chuť, príjemnú zábavu, jedte, píte, veselte. Ďakujem vám veľmi pekne a ešte raz dovolte, aby som vám poďakovala za tú láskavosť, ktorú ste pre Lamačanov pripravili. Myslím si, že také niečo sa len tak nevidí. A ďakujeme za všetko, čo robíte pre Lamač. Aj vy sa cítite s nami dobre. Ďakujeme ešte raz. Mária,
Áno, ten potlesk si to zaslúži. Skutočne áno. Ďakujeme veľmi pekne. Mária, ja by som bola veľmi rada, pretože ty to vieš najlepšie. Ja teda bonznem, že v mnohých prípadoch pani Mária Reháková hovorí, že občianske združenie organizuje, ale keď mám byť úplne naholo úprimná, tak vám poviem, že zväčša organizuje Mária Reháková a my ostatní vždy poctivo prídeme a spravíme. Teda ona navrhne, v sobotu sa ide čistiť Lamač a my prídeme. Ale je to podstatne viac aktivít, ktoré robíme. Napríklad úžasná, teraz už celoslovenské, recitovanie. Áno, sú to iné aktivity, ale samozrejme by som to sama nemohla robiť bez vás, takže sme to robili spolu. Áno, vznikla tu aj tradícia recitačných súťaží o cenu Andreja Sládkoviča, ja neviem, či vôbec o tom viete. Bola by som veľmi rada, keby sa deti zapojili do toho a začíname, odštartovávame túto súťaž 1. novembra a prerastá do celoslovenskej súťaži, teda a teraz v finále bude v Banskej Bystrici. Potom sú rôzne stretnutia tančiarni, ktoré už myslím, že väčšinou poznáte. Potom máme návštevy domu seniorov a tak ďalej a tak ďalej. Snažíme sa spolupracovať s deťmi, so seniormi a myslím si, že to je to najdôležitejšie, že máme aspoň dobrý pocit, že sme niečo minimálne pre kultúrno-spoločenský život v Lamači pre vás urobili. Avšak dneska od rána sme v plnom švungu. Ešte mi neutekaj. Dnes od rána sme v plnom švungu, pretože opätovne bola úžasná akcia od rána. Prišli ďalekí hostia z Chorvátska, tak povedz o tom. No, bola tu konferencia po stopách Chorvátov, pretože myslím, že všetci viete, že starousadlíci v Lamači sú Chorváti a zúčastnili sa tu veľvyslanci Chorvátskej republiky, Srbskej republiky, ataše z Rumunskej republiky a veľmi pozitívne pristúpili aj ostatní pozvaní k tomu a dohodli sme sa teda na spolupráci. A čo je dôležité, že je to celoslovenská záležitosť už a vždy to tu bude v Lamači. Čiže Lamač sa stal strediskom konferencii po stopách Chorvátov, čo je úžasné. V mene občianskeho združenia Lamač trošku vám zaspievam chorvátske pesničky a trošku pripomeniem leto, ktoré ešte neskončilo. Shut up.